Roblox! To je malé. A dneska si ukážeme Minecraft Pocket Edition. Toto som ja, čo skáče. Malúfum. A natáča to Olog Molog zase, ako vždycky, bo Počkaj. lepšie je, keď on natáča, to mi to zostalo zadá. No, pozrite tu, olog molog. Mhavino, jak sa volá? Vidím, meno som mu to zabudol. Remena surovej. A Spider. Čo? Sejmu. Čo dneska majú tie pri tu, ne? Vedľa. Škoda, že nemám ľuk. Nemáš dve luky? Holy shit. Nemáš dve luky? Ne. Tak mi daj jeden. Užraj. Nechcem do teba búchať, bo sa... A máš šipy? Šipy? Nie. Nemám. No tak Ako divať. ti bude luk zbytočne. A šipy ti už nemôžem spávnuť, bo to sa nedá. No, tak počka, takže... Chytaj! Oj. Zvukavé efekty. Daj mi šipy a enchantuj ho. Nájdi si lapis. Ty ho máš enchantnutý. Ale ja som si našiel lapis. Hej, viem ako. Bojím sa ho buchnúť. Olko! Mne to upralo. Kde som? Tam je dom a ešte ďalej. Dobre, to bola iba taká srandička, hej. Vieš, jak ďaleko ma s tým môžeš odpaliť? Kde mám ja ten meč? Nebúchaj do mňa. Ne, neboj. Ale si ho tu pripravím. Ak ma ešte raz buchneš, tak ťa tak odpalím, že zdochneš. Aj keď mi to ubere, ale... Daj mi portál, chcem ísť do nedru, prosím. Ak ti nebude vadiť, že zdochneš. Ja pôjdem do nedru, ale ešte predtým urobím jednu. Počkaj, ja som chcel dať čo zrobiť. Poď, ja ho mám. Pri mojom dome som chcel dať čo zrobiť. Vieš tam, že nezdochnem, Prečo? bo mám dobré obrnko, jedlo, enchanty. Takže jem golden Keby jablka. dačo, keď berem si ghastov, ty si ber pigmenov. Je, pigmeny! Ale ja si berem aj pigmenov, bo ghastov pekne nie je veľa. No, daj to do domu. Ne, ja som dostal lepší na to. Daj to tak, kde na ten strom, Ja ne? pračíť, ja som trizol. On sa začal. Je dlho už narušame. 3 minúty. Dobre, ukážeme si ešte Nether. Končíme. Poď. Čo sa na mňa tak díváš? Poď. Ja som tam. Veď aj ja. Je to z uličky nenávidí. Ups. Diváčkovia, sorry, ale... Čau. Sme v nedri. Oheň! Voda. Ešte raz. Nenávidím, keď sa tu Aplikácia naspávam. Minecraft Pocket Edition nepovedá. Čakajte. Čo tá bala? Nadačou diera. A neviem čo. Oheň. Na? Poď naspäť, Jolko. Portneme sa ešte raz a snad niekde inde. Poď, ja už som od šaleného miesta. Bo ja chcem oných pigmenov a ghastov strelať. Chápem ťa. Oheň, voda. To fakt? Už sme aha.
To je určite. No hej. Čo to som? Už nejdem. Nebudem mať vycerený ten meč, radšej si zoberiem jablčka do ručky. A daj to inde. No poď. Idem prvý, hej. Ja už som tam. Ja už mám meč. Veď aj ja mám ho v ruke. Že to bude prvý. By som si dala... Veď čo? Veď nič sa ti nestane. Kúkaj. Budem stať v ohni. Jak sa to zapodpalilo? Sme to neboli? Pozeraj. Ukážem vám také, nie? Goodbye. Tak toto môžeme ukončiť. Ja odchádzam, keby dá to. Hej? Takže ukončíme. Ešte ne. Nie. Poď naspäť do našho domu. Ale mne horí z hlavy. Mne sa parí z hlavy. Až príliš rozmýšľa. Prepačte. Som hladný. Veď nie som slepý. Hladný som vravil, neslepý. Kde to? Mňa to stále portne tak kde ku vode. Veď aj mňa. Tam Ja je si ináč obchod! Ja sa bojím pavúka. A to mám také obrnenie, že keď on do mňa buchne, tak zomre. Ale jak som buchol do Manuela, tak mi to ubralo dosť, ne? Tak ďaleko. Celých 5 srdiečok, čo je 10 životov. 50 blokov som odletel kvôli zomu. 100. Dokonca 100. Som to prepočítaval. Ja nikdy neprepočítavam. Idem hafinok. Som až... Hafinok, mesinko. Dal som mu mäsko, aby si vedel, hej. Super. Idú z neho srdiečka. Nedávaj k nemu psa, lebo my nechceme mať štenia. No, chceme mať štenia. Budem spať pri psíkovi, ale nemá posteľ. Poď sem. Nemôžeš spať pri nás dnes. Ja už spím pri mojom rádiu. Európa 2. Ja som zjedol jeden opečený steak a všetky 4 mesa, čo som nemal, sa mi donačila. To pribere až 5 hungerbarov. Dobre. Ukončiť? Daj si ten tvoj super pohľad. Havinok. Už som chcel to ukončiť v ohni. Nie. Ale... Sem poď. Ku Havovi. Nie, ešte chcem im ukázať. Papa. Olgo! Jasne. Ja som Olog Molo. Čo? Poď. Jazero. Hop. Čo je to? To čo si našiel? Nič, to som si zrobil. No, ukončiť? Daj si ten tvoj super pohľad. Takže Počkaj. Tože, teraz. Toto by bolo z tohto videa všetko. Ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite like. A užite si ďalšiu videu. Tak čus! Papa! Ty švinina. Čau. Ahojte. Čo, jak ďaleko si odletel? Ahojte. Počkaj, ešte ho nájdem. Nájdem ho ešte. Option. Tak končím. Back. Si ľudia videli? Jaké to je prasa? Ja som sa stratil. Portni. Nie, asi
asi viem, kde si. Počkaj, sa portnem. Ale daj si teleportku domu. Ja si nemôžem dostať, môžeš iba ty. Ale že checkpointiak. Je ďaleko. A keď zomriem, tak nebudem mať veci, ktoré mám, nie? Iba budeš. Hej? Hej. Takže Nie, nezabíjaj sa! Vidím ťa. Skoro som to vyhral. Tam si hore. aj tak som nemal nápad, jak sa zabiť. On ma vidí! Poď sem. Poď Ahoj. sem. Záchrana! Poď sem, poď sa sejmu. Kurča! Koľko pierok? No poď. Nie, nezabijeme. Ja som to počul. Drifol. Zubol. Kde to preskočím. Teraz domu. Kde je dom? Tam. Halko, jak najväčší král cez vodu. To kde si? Hľadám dom. Ja viem, kde je môj dom. Ste mali za mnou. Tu si. Poď, tam je. Náš dom. To je môj dom. To je môj dom, ja som si ho zrobil. Náš. Dobre. To už bolo z tohto videa všetko. Ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite like, odber a uvidíme sa na videu. Čus. Ahojte. Som ho Trhej.